Pekný májový nedeľný večer, vážení priatelia. Byl pozdní večer 1. máj. Večerní máj byl lásky čas. Hrdličín zval ku lásce hlas, kde borový zaváňel háj. Takto nádherne začína veľkolepé dielo Karla Hyneka Máchu, ale končí úplne tragicky. Dúfam, že po prvých 3 voľných, krásnych májových dňoch nás na Slovensku nečaká nejaké tragické pokračovanie. Hoci tragédou v opozícii a protislovenských a protivládnych médiách a mimovládkach máme na rozdávanie do celého sveta. Opäť ma pobavil posadnutosťou a nenávisťou poznačený portál Aktuality, podľa ktorého nie som príčetný, keď som povedal, že opätovné bezproblémové otvorenie ropovodu Družba pár dní po maďarských voľbách je dôkazom toho, že ropovod nebol poškodený a jeho zatvorenie a otvorenie sa použilo len na geopolitické hry. Podľa Aktualit, citujem, v civilizovanej Európe nikto príčetný nespochybňuje fakt, že Rusko poškodilo ropovod Družba. Koniec citátu. Čiže každý, kto tvrdí, že ropovod nebol poškodený, lebo na to nie sú žiadne dôkazy a preukázali to aj satelitné snímky, je nepríčetný. Tomu sa hovorí objektívna žurnalistika a hľadanie pravdy. Spýtal by som sa Aktualít, ako by opísali vyhodenie podmorského plynovodu Nord Stream do vzduchu špeciálnymi ukrajinskými jednotkami. Podľa Aktualít to boli určite Rusi v ukrajinských uniformách. Beťári sú to tí Rusi, len čo je pravda. Teraz vážnejšie. Tranzit ropy a plynu cez Ukrajinu do strednej Európy s využitím slovenskej prepravnej siete patrí medzi naše národné záujmy. Musíme sa k tejto téme vrácať pri každom stretnutí s ukrajinským politickým vedením. Včera som telefonoval s ukrajinským prezidentom a dohodli sme sa, že sa stretneme zajtra v Arménsku aspoň na pár minút, aby sme pripravili ďalšie spoločné stretnutie slovenskej a ukrajinskej vlády a vzájomné oficiálne návštevy. Vzťahy medzi mnou a ukrajinským prezidentom poznačujú diametrálne odlišné názory na viaceré témy, ako je samotná vojna na Ukrajine, zastavený tranzit plynu či vojenské pôžičky. Je notoricky známe na celom svete, že som ako predseda vlády odmietol podporiť 90 miliardovú vojnovú pôžičku Ukrajine a urobil som aj ďalšie právne kroky, aby sa Slovensko na tejto pôžičke nezúčastnilo. Kto tvrdí, že to tak nie je, úmyselne zavádza a vyhľadáva konflikt. Slovensko sa nezúčastní ani na ďalších avizovaných pôžičkách pre Ukrajinu. S Ukrajinou sme však susedia, čo nám prikazuje viesť dialog a hľadať riešenia nepoškodzujúce ďalej slovensko-ukrajinské vzťahy. Formát spoločných rokovaní vlád je dobrým nástrojom na podporu vzájomne výhodných projektov. Vážení priatelia, krátko po tomto telefonáte sa ozvali viacerí moji priaznivci, ako Ivan Korčok z Progresívneho Slovenska či predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko. Politický vetroplašník Korčok sa nechal počuť, že účelom môjho telefonátu bolo prekryť katastrofálne dôsledky pripravovaného kladenia venca k hrobu neznámeho vojaka Červenej armády v Moskve 9. mája a stretnutia s ruským prezidentom. Vážený pán Korčok, vaša úžasná politologická úvaha má jeden háčik. O telefonický rozhovor ma požiadal ukrajinský prezident, nie ja. V duchu vašej logiky mi teda chcel asi pomôcť s návštevou v Moskve a so stretnutím s prezidentom Vladimírom Putinom. Tu aspoň vidieť, ako ste politicky naivní a nadržaní za každú cenu zaútočiť, pričom si ani len neoveríte základné fakty a už jačíte ako Viktorka na splave. Predsedu Slovenskej národnej strany zase vyrušila moja poznámka, že vidím viac výhod členstva Ukrajiny v Únii ako nevýhod. Samozrejme za podmienky, že Ukrajina, podobne ako iní adepti, musí splniť všetky podmienky. Členstvom Ukrajiny v Európskej únii sa koalícia nikdy nezaoberala. Preto rešpektujem, že v koalícii, vo vnútri koalície môže existovať aj odmietavý postoj. Naviac netreba sťahovať gate, kým neprídeme k brodu. Sledujúc atmosféru v Európskej únii môžem konštatovať, že najviac budú proti členstvu Ukrajiny v únii tie štáty, ktoré sú najväčšími podporovateľmi Ukrajiny vo vojne proti Rusku. Je to krutý paradox, s ktorým Ukrajina musí rátať aj žiť. Na prípadné členstvo Ukrajiny v Únii
sa pozerám ako predseda vlády susedného štátu. Ak Ukrajina po skončení vojny nebude mať perspektívu stabilného a demokratického rozvoja, tisíce žoldnierov s obrovskými vojenskými skúsenosťami, zbraňami všetkého druhu a bez perspektívy môžu hľadať východisko v organizovanom zločine a jeho prirodzenom presahu do Európskej únie. Pričom najbližšie bude Slovensko, Poľsko a Maďarsko. Toto si naozaj neželám. Slovensko je bezpečná krajina. Na rozdiel od nemeckých, francúzskych či belgických miest sa môžeme na Slovensku cítiť bezpečne. A hoci to mnohí považujú za samozrejmosťou to nie je. Rozširovanie únie musí podľa mňa pokračovať. Únia potrebuje čerstvú krv a ďalší zdravý rozum. Držím palce a podporujem Srbsko, Čiernu Horu či Albánsko, aby sa k nám čo najrýchlejšie pridali. Hoci vidieť, že staré členské krajiny rozširovaniu nie sú naklonené a kladú mu neustále politické prekážky. Veď sa len pozrime, čo robia so Srbskom. To je už nechutné. A takúto podporu týmto krajinám vyjadrím aj zajtra na už spomínanom samite v Arménsku. Do konca týždňa absolvujem ešte návštevu Bavorska a koncentračného tábora v Dachau, potom návštevu Ruskej federácie pri príležitosti oslavy víťazstva nad fašizmom a týždeň ukončíme oficiálnymi oslavami v Liptovskom Mikuláši. Utorok a stredu využijem maximálne na hľadanie dohôd o prorastových opatreniach, ktoré mienime v rámci obmedzených rozpočtových možností predstaviť v súvislosti s pripravovaným rozpočtom na rok 2027. V podstate pôjde o opatrenia bez vplyvu na štátny rozpočet a opatrenia, kde rátame s určitými výdavkami. Prvé príslušné legislatívne návrhy by sa mohli objaviť už na májovo-júnovej schôdzi Národnej rady. Platí však základné pravidlo, pokiaľ nebudeme dohodnutí vo vládnej koalícii, nemá význam predstavovať žiadne čiastkové návrhy. Rovnako pracujeme na možnostiach spoločného postupu v komunálnych voľbách. Kde to bude vhodné a možné, privítal by som v týchto voľbách blok strán s príbuznými pohľadmi na miestne a regionálne výzvy a vhodného kandidáta. Miestne a regionálne voľby sú diametrálne odlišné od parlamentných volieb. Umožňujú podstatne pružnejší politický prístup a nie celkom zohľadňujú rozloženie politických síl na republikovej úrovni. Opäť budú podľa mňa dominovať nezávislí kandidáti a silné osobnosti, ktoré sa vždy bez ohľadu na politickú príslušnosť presadia svojimi výsledkami. Formát výjazdových vlád, kde sme začali druhú stovku, nám umožňuje viesť priamy dialog so starostami, primátormi a županmi. Stretávame sa tak s obrovským množstvom mimoriadne skúsených ľudí, ktorým prirodzene želám v jesenných komunálnych voľbách úspech. Vážení priatelia, napriek enormnému nasadeniu, ktoré som mal na konci apríla a začiatku mája, vrátane nočnej smeny, som sledoval aj rokovanie parlamentu. Nebudem komentovať bláznov a kompletne pošahaných z opozície. Dôležité je, že sa robí podstatný krok pri zrušení voľby zo zahraničia poštou. Takáto voľba nespĺňa požiadavky demokratických, slobodných a tajných volieb a vytvára celý rad príležitostí na manipulácie. Zúrvalosť, s akou opozícia bojuje za túto formu voľby, je už sama o sebe podozrivá. Opozícia je vydesená, že na povrch vyšlo ovplyvňovanie parlamentných volieb v roku 2023, keď britská vláda platila cez PR agentúru na Slovensku influencérov a rôzne známe tváre, aby pomohli dnešnej opozícii, osobitne progresívnemu Slovensku. Opozícia je zúfalá, že po zrušení voľby poštou sa nemôže zopakovať situácia, kedy prakticky všetky hlasy zo zahraničia dostalo progresívne Slovensko, čo teda vôbec nebolo podozrivé. Priatelia z opozície, voľby v septembri 27 musia byť férové. Ukážte, čo viete a prestaňte sa spoliehať na zázraky zo zahraničia. Je jasné, že už pracujete na tom, ako čo najviac poškodiť Slovensko. Diktujete bruselským politickým kruhom kritické, nepravdivé protislovenské listy. Nemáte problém hlasovať v Európskom parlamente za rôzne návrhy, ktoré potom vedú k nezmyslom typu, že Slovensku by mali byť pozastavené európske fondy. Ak Slovensku má Európska komisia pozastaviť fondy, tak akurát preto,
že vidí, čo vystrája príživnícka rodina Šimečkovcov. A to sa stále bavíme len o tom, ako táto rodina šklbala na dotáciách naše ministerstvá. Nejako sme zabudli, že samotná Európska komisia dala návrh na exekúciu matky lídra Progresívneho Slovenska za to, že opäť zase nejako čudne minula ďalších 150 000 eur z európskych finančných mechanizmov. Dobre počujete, 150 000 eur. A protivládne a protislovenské médiá a mimovládne organizácie sú ako 3 čínske opice. Nevidia, nepočujú, nehovoria. Je šialené sledovať mimovládku, ktorá sa nazýva, dobre počúvajte, Zastavme korupciu, ktorá sa priamo postavila za Šimečkovú rodinu. Hoci dnes už nemôže nikto spochybniť jej nezákonné konanie. Tento škandál má taký rozsah a dopad, že keď dnes bude niekto z Progresívneho Slovenska, či médií a mimovládok hovoriť niečo o transparentnosti, treba sa len hurónsky smiať. A to zabúdame na predsedu klubu poslancov za Progresívne Slovensko pána Dubéciho. Ten riadil kampaň prezidentskému kandidátovi Procházkovi, ktorý Dubéciho priamo natrel za netransparentné financovanie tejto kampane. Dubéci je pre nás synonymum igelitových tašiek plných peňazí. Kauza Šimečkovej rodiny prekrýva aj zvláštne financovanie Progresívneho Slovenska a čudesné vzťahy s jeho bývalým poslancom Martinom Pekárom, ktorý sa v posledných dňoch nadýchuje a začína hovoriť o vnútornom živote v Progresívnom Slovensku. No teda páni, to je partička. Vážení priatelia, urobte si test Ficom a Smerom. Čo by sa dialo? Nuž, Progresívne Slovensko, Šimečkovci a všetci ostatní v opozícii sú chránené zvieratá. Ak budú protislovenské a protivládne médiá a mimovládky pokračovať v tejto nezmyselnej vojne proti vládnej koalícii, osobitne Smeru Slovenská sociálna demokracia, a súčasne nezmyselne chrániť a obhajovať neobhájiteľné, napáchajú na sebe nezvratné škody. Tu však platí stará múdrosť, že keď nepriateľ robí chyby, netreba ho pritom vyrušovať. Necelý rok a pol pred parlamentnými voľbami sa nám vyjasnieva. Už to nie je čisto mediálne vytváraný obraz boja dobra proti zlu. Obraz dokonalých, skvelých opozičných demokratov s čistým štítom, želajúcich si pre Slovensko len to najlepšie. Ani ja, ani Smer Slovenská sociálna demokracia nie sme dokonalí. Platíme daň aj za dlhovekosť, aj za obrovské množstvo aktivít, pri ktorých sa robia chyby. Dnes však s plnou vážnosťou viem, že proti nám na jeseň nebudú stáť ani demokrati, ani neviniatka. Každý deň vychádza na povrch, aká je podstata protislovenskej opozície. Súčasné udalosti, oprávnene kriviace krásny obraz opozície v zrkadle, budú však tých, čo opozíciu riadia, teda zahraničné záujmy, médiá a mimovládky, viesť k tomu, že budú slovenskú opozíciu nahuckávať na ešte väčšiu agresivitu, na veľký agresívny krik. To je presne tá výchova nových teroristov, o ktorej som hovoril pri príležitosti pravoplatne odsúdeného teroristu Cintu. Ak tento pokus nevyšiel, treba vychovať ďalších, ktorí budú za najlepší skutok pre Slovensko považovať to, že zoberú zbraň a vykonajú politickú spravodlivosť. Je to len otázka času, miesta a výberu obete. Zmena je často veľmi dôležitá pre posun dopredu. Zmena, ktorú ponúka naša morálne rozvrátená, hulvácka a neschopná opozícia, Slovensku neprospeje. Naopak, vráti ju na cestu nesvojprávnej bruselskej filiálky, ktorú za odmenu bude riadiť jedna malá príživnícka rodina. Na záver chcem zablahoželať našim mladým hokejistom. Výborná reprezentácia krajiny, chalani. Pred niekoľkými týždňami som sa stretol so šéfom slovenského hokeja Mírom Šatanom. Potvrdil som mu, že napriek ťažkej konsolidácii vláda nájde tento rok zdroje na ďalšie 2 krajské hokejové akadémie typu Trenčianskej, ktorú naša vláda už finančne podporila. Ako vidieť, sú to výborne investované peniaze. Pekný nedeľný májový večer, vážení priatelia. A nenechajme sa vystrašiť záverom Máchovho tragického literárneho diela Máj.